Keď každý priloží ruku k dielu, hneď sa črtá cesta k lepšej budúcnosti. No je to chválihodné, že sa to niečo deje. Je to pekné, že ľudia takto sa obetujú a urobia niečo pre druhých zadarmo. Ako tušíte, reč je o dobrovoľníckych aktivitách. Tie pod patronátom nadácie Pontis a mesta Partizánske zapojili zamestnancov firiem do skrášľovania okolia. Je to nejaká celoslovenská akcia, ktorá proste zapája firmy alebo združuje, aby sa zúčastnili a podporili takýto projekt, že pomôcť nejakým centrám voľného času, školám, školkám a tak podobne. Tak sme prišli, dúpli do toho, naskočili na našu vlnu a vezieme sa. Chytiť štetce či lopaty do ruky a naskočiť na vlnu práce prišlo v Partizánskom viac ako 100 dobrovoľníkov. Medzi nimi sme našli aj malé pracovité včeličky. Mami nám povedala, že bude nejaká práca, že budeme natierať lavičky a prišla ma zobrať z družiny skôr a ja by som chcela naozaj natierať. No, oco pracuje vo firme, tak ma zobral na túto dobrovoľnícku akciu. A nebanuješ to? Nie, je to super. Stojí to za to aj v tom teple? Áno. Urobiť niečo len tak pre druhých je pre mnohých už samozrejmosťou. Áno, určite, robíme to každý rok, takže preto. My mali detičky radosť. Povíte nám, ako to ide? A ďakujem, veľmi dobre. Pod stromami bolo trošku príjemnejšie, ale dá sa to aj na slnku. Práve preto zúčastnení aktivisti dostali od primátora mesta Jozefa Božíka ten najlepší darček do letných horúčav – poukaz na kúpalisko Dúha. Materiálne vybavenie potrebné na uskutočnenie tejto akcie zabezpečovalo mesto v súčinnosti s nadáciou. Mesto Partizánske od nadácie Pontis dostalo finančný príspevok vo výške 400 eur, ktorý je teda najvyšší, na zakúpenie materiálu, ktorý sa teda využíva na túto akciu. Mesto súčasne prispelo čiastkou 320 eur. Zhodou okolností sa v ten istý deň, teda v piatok 12. júna, odohrala ešte jedna významná udalosť. Svet zdravia, akciová spoločnosť, nájomca našej nemocnice a mesto Partizánske sa rozhodlo, že v rámci skrášľovania exteriéru nemocnice na tomto mieste budeme altánok. Vedenie nemocnice a mesto Partizánske sa tak podelili o spoločnú radosť, ako aj náklady. Výsledok vzájomnej spolupráce prispeje k spríjemneniu atmosféry. Zmeny, ktoré tu prebiehajú a prebehli, sú vyústením nášho dlhodobého záujmu o rozvoj nemocnice. No a takýto rozvoj je možný nielen vtedy, pokiaľ sa do nemocnice investujú finančné prostriedky, ale najmä v takom prípade, ak sa táto aktivita spojí aj s nadšením a zápalom ľudí. Krajšie okolie sa vďaka aktivitám mesta a snahe dobrovoľníkov stáva realitou.